15. júna patrila športová hala na Kolárovej ulici v Holíči hádzanárskym veteránom. Konal sa tu už 7. ročník memoriálu Petra Hržiča. Na oficiálnom otvorení, ktorého sa zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč, si prítomne uctili pamiatku Petra Hržiča minútou ticha. Manželke zosnulého odovzdali organizátori kyticu a pamätný hráčsky dres. Spolu s hostiteľským tímom TJ Iskra súťažili na tomto medzinárodnom turnaji ďalšie 4 mužstvá. Z Poľska prišli Grodkov a Orava, z Českej republiky Rožnov pod Radoštem a Celok Trnavy. V zápasoch hraných systémom každý s každým 2x12 minút videli diváci v úvodnom dueli súboj Holíča s Trnavou, ktorí vyhrali domáci najtesnejším rozdielom 9-8. Darilo sa im aj v ďalšom súboji, v ktorom porazili poľský Grodkov 12-5. Víťaznú vlnu Holíčanov prerušila TSR Orava, s ktorou prehrali 13-14 a rozdielom jediného gólu podľahli aj českému Rožnovu. Na záverečnom vyhlásení výsledkov si cenu za 5. miesto prevzal zástupca tímu Grodkova. Ako štvrtý sa umiestnil Celok Rožnova pod Radoštem, tretiu priečku obsadil domáci Holíč. Druhým najlepším tímom sa stala Trnava. Prvenstvo vybojovali poprvý raz poľskí hádzanári TSR Orava. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Tomáš Just z trnavského tímu. Cenu pre najlepšieho strelca turnaja získal Martin Blažek, ktorý v drese Holíča nastrieľal súperom 16 gólov.